Dobré ráno. V piatok 23. februára 2024 nachádzame Božie slovo napísané v druhej knihe Mojžišovej v 5. kapitole od 1. verša po kapitolu 6. verš 1. takto. Potom Mojžiš a Áron predstúpili pred faraóna a povedali Toto hovorí hospodin, boh Izraela. Prepusť môj ľud, aby mi na púšti pripravil slávnosť. Faraón však odpovedal – kto je hospodin, aby som ho poslúchol a prepustil Izrael? Hospodina nepoznám a Izrael neprepustím. Oni mu povedali: Stretol sa s nami Boh Hebrejov. Dovol nám odísť na púšť, do vzdialenosti troch dní cesty, a obetovať hospodinovi, nášmu Bohu, aby nás nepotrestal morom alebo mečom. Egypský kráľ im však povedal: Mojžiš a Áron, prečo odvádzate ľud od jeho prác? Vráťte sa k svojej robote. Faraón dodal, ľudu v krajine je veľa a vy chcete, aby prestal pracovať? V ten deň dal faraón poháňačom ľudu a dozorcom nad robotníkmi príkaz. Už nebudete dávať ľudu slamu na výrobu tehál ako predtým. Nech si slamu zbierajú sami. Žiadajte však od nich rovnaké množstvo tehál, aké vyrábali dosiaľ. Nič im nezľavujte, lebo sú leniví. Preto volajú, chceme odísť a obetovať svojmu Bohu. Tých mužov treba zaťažiť tvrdou prácou, aby sa mali čím zaoberať a nedávali nakladné reči. Poháňači ľudu a dozorcovia išli a oznámili ľudu: Toto hovorí faraón: Slamu vám už nedám, sami si ju zbierajte, kde nájdete. S povinností vám však nič neubudne. Ľud sa rozprchol po celom Egypte, aby si na strniskách nazbieral slamu. Poháňači naliehali a hovorili, robte každý deň tak, ako vtedy, keď ste dostávali slamu. Izraelských dozorcov, ktorých nad nimi ustanovili faraónovi poháňači, byli a hovorili, prečo ste ani dnes, ani včera neurobili toľko tehál ako predtým. Izraelskí dozorcovia sa išli sťažovať k faraónovi. Prečo tak zaobchádzaš so svojimi otrokmi? Slamu tvojim otrokom nedávajú a predsa nám prikazujú, robte tehly. Teraz tvojich otrokov ešte aj bijú, ale na vine sú tvoji ľudia. Faraón odpovedal, ste leniví a pretože ste leniví, hovoríte, poďme obetovať hospodinovi. Chodte a pracujte. Slamu nedostanete, ale určené množstvo tehál odovzdáte. Izraelskí dozorcovia videli, že je s nimi zle, keď počuli, nesmiete znížiť dennú výrobu tehál. Keď vychádzali od faraóna, stretli sa s Mojžišom a Áronom, ktorí na nich čakali. Dozorcovia im povedali, nech to vidí hospodin a nech rozsúdi. Vy ste nám pokazili dobré meno pred faraónom a jeho služobníkmi. Dali ste im do ruky meč, aby nás povraždili. Mojžiš sa obrátil na hospodina a povedal – Pane, prečo si dopustil na tento ľud toľko zla? Na čo si ma vlastne poslal? Od vtedy, čo som predstúpil pred faraóna, aby som hovoril v tvojom mene, tomuto ľudu sa vodí ešte horšie a ty ho stále nevyslobodzuješ. Hospodin povedal Mojžišovi. Teraz uvidíš, čo urobím faraónovi. Donútený mocnou rukou ich prepustí, donútený mocnou rukou ich vyženie zo svojej krajiny kedy sa neroztrasú kolená. Neohlásená audiencia pred najmocnejším panovníkom vtedajšieho sveta. Dvaja muži, bratia, bez okolkov tlmočia hospodinovú požiadavku oslobodenia jeho ľudu. Oni k nemu neprišli na skusy, či sa podarí alebo nie. Nepodali žiadosť a uvidia. So všetkou rozhodnosťou tlmočia Božiu požiadavku rozkaz. Kde berú rozhodnosť a odvahu? Poprvé, nezakladalo sa to na ich múdrosti, šikovnosti či sile. Sami z vlastných schopností by nič nedokázali a najskôr by prežili hanbu. Vlastnia výnimočnú silu božie slovo. Faraónovi jasne hovoria: Takto vraví hospodin, Boh Izraela. Napriek faraónovej tvrdej reakcii na túto požiadavku, nemôže poprieť slovo živého Boha. Po druhé, bratia nestoja pred faraónom v nejakej svojej záležitosti, ale vo veci Božej. Vyzdvihujú Boží nárok na Božie právoplatné vlastníctvo. Oni dvaja pre seba nič nepožadovali. Zápasia o Božie vlastníctvo a preto siahajú po víťazstve. A po tretie, nakoniec oznamujú Božiu vôľu, prepúšť môj ľud. Ak by im šlo o vlastnú vôľu, nepresadili by nič. Božej vôli faraón ustupuje napriek jeho veľkej moci. Nám, kresťanom, musí ísť o vyslobodenie druhých spod poroby, tyranie hriechu. Mojžiš nám dáva návod pre neochvejnú rozhodnosť. Stáť na Božom slove, zastávať Božiu vec a presazovať Božiu vôľu. Modlíme sa. Bože, ďakujem, že si mocnejší ako všetci vlácovia. Odpúšť, že tomu niekedy nedokážem uveriť. Posilňuj vo mne vieru, nech sa opieram iba o teba. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Jan Matis. Vo svojich modlitbách dnes myslíme na cirkevný zbor Kalná nad Hronom. Prajme vám požehnaný deň.